Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level menom Chameleóni. Ogrovia sú majstri kamufláže. Ciele: nájdi a poraz ogrov. Ogrovia sa skrývajú v tejto miestnosti. Zamaskovali sa ako diamanty alebo mince. Takže niektorý z týchto diamantov je vlastne ogr, aj niektorá z týchto mincí je možno ogr. Máme tu cyklus while true, veľké písmeno T, na konci dvojbodka a odsadenie 4 medzery. Tento blok sa bude opakovane vykonávať. Na riadku 4 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, nájdeme najbližšieho nepriateľa a vložíme ho do premennej enemy. Ak nepriateľ existuje, tak zaútočíme na neho. Na riadku 8 pomocou metódy nájdi najbližší predmet, nájdeme najbližší predmet, metóda končí okrúhlymi zátvorkami, medzi objektom a metódou je bodka. Ak vidíme predmet, tak sa presunieme na jeho pozíciu. Objekt item má vlastnosť pozíciu a pozícia je tiež objekt, ktorý má ďalšiu vlastnosť buď x alebo y. X určuje stĺpec, y riadok. A medzi objektom a jeho vlastnosťou sa používa bodka. Končím tento level a aj toto video, kde sme pracovali s cyklom while true, s podmienkou if a s metódami na nájdenie najbližšieho nepriateľa a na nájdenie najbližšieho predmetu. Využili sme tiež vlastnosť objektu item a dostali sme sa na pozíciu predmetu.